vyrastala v komunite mojej sestry, choreografky a tanečničky, takže som sa pohybovala veľmi, veľmi blízko ako keby hlavne gejov a tanečníkov. Taký ten prvý zásadný pocit, ktorý mám a s ktorým sa mi to spája, je ako keby absolútna sloboda, že sa môžem proste byť sama sebou. Raz ma vlastne zobrali práve Segriny kamoši a ich kamoši na diskotéku v Bratislave. Apollo, myslím, že sa to volá. A keďže strašne rada tancujem, že vraj tancujem dobre, tak sme to tam rozjeli. A naozaj to bolo skvelé, pretože vlastne na mňa, ako vlastne nebol tam žiadny tlak, pretože to bolo veľmi jasné, že ako ja som heterosexuál, oni sú ako keby inak orientovaní. A vlastne preto sme si to všetci strašne užili, že to bolo o tom tanci. A bolo to také ako fakt ako slobodné a bolo to super. No. Ja si na väčšine, ktorá je v môjom bezprostrednom okolí, vážim hlavne to, že sú to ľudia, ktorí mi vedia dodať úsmev do tváre, aj keď som smutný. Som si vlastne okolo seba vytvoril ako keby taký zvláštne ideálny priestor, kde som prestal vnímať ľudí, ktorí určitým spôsobom majú problém. A začal som to vnímať až v momente, keď sa mi dostal do života človek, ktorý v tom prostredí žil a ktorý vlastne žil s pocitom toho, že nemôže povedať, kto je. A žánrovo sme sa keby posunuli do holokaustového filmu, kedy vlastne človek má strach prejaviť sa, má strach od toho druhého, má strach o to, aby vlastne to puto, ktoré je medzi nami, aby nebolo narušené. A ako sa hovorí v jednom filme, strach požiera naše duše, tak sa aj stalo proste, čo bolo slabé, to sa nejakým spôsobom naštrbilo a zrazu z objatia bolo podanie ruky a z dialogu SMS-ka na Vianoce.